Ahoj, tu Marian zo Skillmea. Chceš dostávať tie najlepšie pracovné ponuky na trhu? Chceš, aby sa o teba firmy trhali? Tak tu mám niečo pre teba. Skillmea je najväčšia platforma s online kurzami na trhu a teraz ich môžeš mať úplne zadara. Zadara? Asi sa pýtaš, kde je háčik. Tentokrát nikde. Môžeš to využiť naozaj každý. Musíš mať len chuť makať na sebe a zlepšiť alebo udržať si svoj job. Stačí, ak sa prihlásiš ako záujemca na úrade práce, vyberieš si kurzy, my ti pripravíme žiadosť o ich preplatenie. Ak je žiadosť schválená, študuješ čo chceš, koľko chceš, asi na roztrhanie. Prístup ku všetkým kurzom máš navždy a hrnú sa na teba ponuky z každej strany. Tak vidíš, nekecal som. Ideš do toho?